V dnešnom videu si povieme, ako rýchlo, ekologicky a suchým spôsobom zrekonštruovať podlahu v pôvodnej stavbe, respektíve v pôvodnom dome. Nachádzame sa v dome ktorý má zhruba 150 rokov. Zákazník nám vybral pôvodné podložie, tým pádom sme klesli orientačne môj odhad o 15 cm dole od podlahy v kuchyni, takže dneska vám ukážem, ako za jeden deň viete zrekonštruovať takúto podlahu bez toho, aby ste použili akýkoľvek mokrý proces. Čo budeme na to potrebovať? Budeme potrebovať granulát. Je to drevený ekologický granulát, ktorý slúži ako násypový materiál na zrovnávanie podkladov a nahnatie nejakej výšky. Dnes ho budeme sypať orientačne 15 cm. K tomu budeme potrebovať laser, teda aby sme vedeli celú podlahu robiť do vodováhy. Bude nám to kresliť na steny rovinu. Budeme potrebovať dilatačnú pasku, ktorá ide po obvode, a nejaký drobný materiál, nejaké klince, akryl a podobne. Na tento granulát následne pôjde OSB doska v dvoch vrstvách. Budeme ich lepiť kolmo na seba, aby bol podklad úplne stabilný, čo bude slúžiť ako roznašacia vrstva, na ktorú pôjde koncová podlaha. To je asi všetko na začiatok a držte nám palce, že niekto dobre dopadne. Túto klopku sme si urobili dočasne, aby sme vedeli na ňu položiť laser, s ktorým si zameriame výšku, ktorú nám zákazník určil. Teda konečnú výšku, do ktorej sa máme dostať s celou rekonštrukciou podlahu. Zapínam laser. Zákazník nám to označil týmto kolikom, čiže na tento kolik si musíme nastaviť výšku a podľa toho budeme na obvodové steny dávať dilatačnú pásku. Môže byť a môžeme pristúpiť k montáži dilatačnej pásky. Môžeme si teraz niečo povedať o postupe, ako celá práca bude prebiehať. Takže ako ste mali možnosť vidieť, v prvej fáze sme si spravili dilatačnú pásku po celom obvode. Druhá fáza bude geotextília, ktorá bude vytiahnutá nad úroveň mirelónu, ktorý je ako dilatačná páska. Tretia fáza bude natiahnutie parozábrany, čiže na túto geotextíliu pôjde ešte parozábrana, ktorá sa bude prekladať a spoj budeme preliepať páskou a až potom môžeme pristúpiť k poslednej fáze, a to je sypanie a zrovnávanie podlahy. Pri pokladaní parozábrany netreba zabudnúť na prelepenie spojov.
aby vlhkosť zo spodu zemná nevzlínala do podlahy. Takže preliepa sa to buď hliníkovou páskou, teda ja ju používam najčastejšie, ale niekto používa aj klasické kobercové pásky. Takže skrátka musí to byť niečo, čo zadrží prechod vlhkosti. A pokiaľ máme takto pripravený podklad, môžeme pristúpiť k samotnému sypaniu granulátu. Tak pokiaľ sme si nachystali podklad tak ako vidíte, že máme geotextíliu, pározabranu vytiahnutú, na pározabrane je poprelepované spoje, môžeme pristúpiť k samotnému sypaniu granulátu. Takže ja začínam tak, osobne, že robím si najskôr po celom obvode miestnosti tzv. Plátok, ako keby ste robili s klasickým potierom. Samozrejme, že tých taktík, ako to vysypať a zrovnať do váhy je viacej, takže môžete si osadiť nejaké výškové laty a stiahovať to do lát, ako ste to mali vidieť možno v videu, od firmy Zenwood. Ja to robím tak, že laser mi svieti vyššie, než potrebujem dať granulát. Na tejto vodováhe mám risku, ktorá mi signalizuje to, že či som v tom laseri, a spodkom tejto váhy si zrovnávam celý plátok. Postup je takýto, že laser vám svieti, kde je málo, si prisypete. Zrovnávate si do vámi požadované výšky. Pokiaľ sme si spravili po celom obvode a stredom plátok, tak môžeme dosypávať medzi plátky, čiže takéto kvopky si nasypete a môžete sa pekne s takýmto napríklad hladítkom s tým hrať. Je to suchý proces, takže už len dorovnávať do týchto plátkov a následne si to s vodováhou stiahneme úplne do rozu. Vidíte, je to suchá robota, čas vás netlačí, kľudne, ak ste priemerne zruční, viete to zvládnuť bez problémov aj svojpomocne. Keď máme zrovnaný granulát na celej ploche, tak je nutné na tento granulát položiť roznašaciu vrstvu.
my použijeme OSB dosky, budeme ich dávať v 2 vrstvách, kolmo na seba a druhú vrstvu budeme celoplošne lepiť o prvú vrstvu OSB dosky. Takisto perodrážku je nutné zalepiť lepidlom, môžete použiť lepidlo D3 na drevo, ja používam silikon, pretože je mäkký, respektíve elastický, keď vytvrdne. D3 je na môj vkus extrémne tvrdá, keď vytvrdne a tým pádom krehká. Po položení prvej vrstvy OSB dosiek následuje položenie druhej vrstvy. Tak ako som spomínal, budeme ju pokladať kolmo na tú predošlú, plus ju budeme lepiť lepidlom, budeme si nanašať hrebeňom lepidlo a na záver ju ešte budeme kotviť šrobami, aby sa riadne spojili tieto dve vrstvy OSB dosiek. Dneska už máme hotovo. Celý deň sme robili zhruba 20 m2, rekonštrukciu podlahy. Na začiatku, ako ste mali možnosť vidieť, bola čisto iba hlina. Takže môžete vidieť, že s granulátom sa to veľmi rýchlo robí. Sypali sme ho o hrúbke od 18 do nejakých 24 cm. To je jeho maximum. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, teda ak ste si ho pozreli do konca. Samozrejme, ak ste sa niečo chceli dozvedieť viacej zo sveta podlah, tak nezabudnite nám dať odber na náš YouTube kanál. Majte sa pekne, dovidenia.